Napoleon Bonaparte, meno, ktoré vzbudzovalo dlhú dobu v Európe hrôzu a rešpekt. Počas svojho života viedol viacero vojenských kampaní, no a my si povieme dnes o jeho vojenskom ťažení do Ruska. Napoleonova invázia do Ruska, ktorá je známa ako druhá poľská vojna, alebo ako je hovoria v Rusku vlastenecká vojna, bola kampaň francúzskeho cisára Napoleona I. A jeho Grande Armée so 615 000 mužmi proti ruskému impériu. Bola to však katastrofálna porážka Napoleona a jedna z najsmrteľnejších vojenských operácií v dejinách, ktorá si vyžiadala približne 1 000 000 obetí. Po porážke Ruska v bitke pri Friedlande 14. júna 1807 sa Napoleon stretol s ruským cárom Alexandrom I na plti uprostred rieky Nemen. Stretli sa tam kvôli tomu, aby spolu rokovali o prímeri. Výsledkom následných zmluv Tilsitu bolo francúzsko-ruské spojenectvo, no a na základe tohto spojenectva sa muselo Rusko pripojiť ku kontinentálnemu systému a rozsiahlemu embargu proti Napoleónovmu úhlavnému rivalovi, a to Spojenému kráľovstvu. Rusko tiež muselo uznať Varšavské veľkovojvodstvo a francúzsky klientský štát, ktorý bol vytvorený z poľských území, ktoré boli nedávno oslobodené od Pruska. Napoleon za to prisľúbil podporu Rusku v prebiehajúcej vojne proti Osmanskej ríši, no a takisto požehnal ruskú inváziu do Fínska, ktoré vtedy ovládalo Švédsko. Obaja cisári sa rozišli v dobrom, no a v podstate si takto medzi sebou rozdelili Európu. Toto spojenectvo, ktoré vo veľkej miere zvýhodňovalo Francúzsko, bolo veľmi nepopulárne, hlavne medzi hrdými ruskými aristokratmi. Tí totiž vôbec neboli zvyknutí prehrávať vojny a veľmi štvalo to, že sa nemôžu pomstiť za porážky z posledných rokov. Napoleon navyše zmaril ambície cara Alexandra pripojiť Konštantínopol a časť Balkánu, pretože nechcel Rusku umožniť prístup k Stredozemnému moru. Ďalším sporným bodom v tejto dohode bolo Varšavské vojvodstvo a možnosť obnovenia Poľského kráľovstva, ktoré by sa nachádzalo na prahu Ruska. Alexander to považoval za vážnu hrozbu pre národnú bezpečnosť Ruska, no a tak požiadal Napoleona o podpísanie písomnej záruky, v ktorej by prisľúbil, že Poľsko neobnoví. Napoleon však považoval Poľsko za ideálnu prekážku proti ruskej agresii a tak to odmietol urobiť. Napätie medzi Ruskom a Francúzskom sa ešte viac horšilo v roku 1809, keď Napoleon po vojne 5. koalície pripojil západnú Halič k Varšavskému vojvodstvu. No a aby toho nebolo málo, tak Napoleon podrazil Rusov, a to tak, že prerušil rokovania o svadbe s Alexandrovou sestrou, teda sestrou ruského cára, no a namiesto toho sa oženil s rakúskou arcivojvodkyňou Máriou Luizou. Zlom nastal 31. decembra 1810, keď Alexander vystúpil z kontinentálneho systému, na ktorom sa dohodol s Napoleónom. Ruské hospodárstvo bolo prevažne agrárne a záviselo od vývozu. Neschopnosť obchodovať s Britániou, ktorá bola predtým hlavným obchodným partnerom Ruska, spôsobila rýchle znehodnotenie ruského rubľa a viedla tak k finančnej kríze. Napoleon sa po tejto udalosti cítil zradený a tak sa snažil prinútiť Alexandra, aby sa opäť pripojil k blokáde Veľkej Británie. V jari 1811 už bolo všetkým jasné, že francúzsko-ruská vojna bude nevyhnutná. Medzi veľmi známym mýtus patrí to, že Napoleon podcenil podmienky, čo sa týka počasia a terénu, ktorým bude v Rusku čeliť. No a svoju inváziu začal nedostatočne pripravený. V skutočnosti si však veľmi dobre uvedomoval ťažkosti, ktorým bude v Rusku čeliť, a usilovne sa na ne pripravoval. Počas svojej poľskej kampáne v roku 1807 totiž už zažil boj vo východnej Európe a tak isto čítal správy o švédskej invázii do Ruska, ktorú pred 100 rokmi podnikol Karol XII. Bol aj veľmi dobre informovaný o tom, že terén, ktorým bude pochodovať, je riedko osídlený. Chýbajú mu vhodné cesty a má málo zásob. Napoleon sa k Rusku vyjadril, že v tomto kraji nemôžeme dúfať v nič a preto musíme vziať všetko zo sebou. Grande Armée by nežila z pôdy, ako bolo zvykom, ale spoliehala by sa na zásobovací vlak. Napoleon si veľmi dobre uvedomoval aj nebezpečenstvo, ktoré predstavovala ruská zima, ale keďže sa jeho invázia mala začať začiatkom leta, chcel, aby sa vojna dovtedy skončila. Od jesene 1810 do leta 1812 Napoleon pripravoval najväčšiu inváziu, akú Európa doteraz zažila. Do júna 1812 sa v severnom Nemecku a Poľsku zhromaždilo 12 armádnych zborov,
čo predstavovalo ohromujúcu silu 615 000 mužov. O niečo menej ako polovicu, približne 312 000 vojakov, tvorili Francúzi a zvýšok pochádzal zo všetkých kútov Európy, ktorú okupovali Francúzi. V Napoleónovej armáde sa nachádzalo 90 000 Poliakov a Litovcov, 190 000 Nemcov, 32 000 Holanďanov, Švajčiarov, Talianov, Španielov a Portugalcov. Okrem Francúzov a Poliakov však len málo Napoleónových vojakov cítilo náklonnosť k svojmu cisárovi. Slúžili v Grande Armée čisto len z donútenia. Súčasťou tejto armády bolo aj približne 200 000 koní a 1370 vadiel. Táto mohutná Grande Armée bola rozdelená do troch línií. No a v ňoch 23. a 24. júna 1812 Napoleon prekročil rieku Niemen. Prvé jednotky armády vstúpili na ruskú pôdu bez väčšieho odporu. Kozácka kavaléria, ktorá sa nachádzala nedaleko, vypalila len 3 výstrely a odišla preč. Keď Napoleon sledoval zdanlivo nekonečný prúd vojsk Grande Armée, ktorý sa rútil cez rieku, jeho koňa vyplašil zajac, čo spôsobilo, že cisára zhodil. Napoleon zostal len s pomiaždeným bokom, ale všeobecne sa táto udalosť považovala ako zlé znamenie. To však určite Napoleona neodradilo od invázie do Ruska. Napoleónovým zámerom však nebolo dobiť ruskú krajinu, ale skôr zničiť ruské vojska a tak prinútiť cára Alexandra, aby sa podriadil francúzskej vôli a opäť sa pripojil ku kontinentálnemu systému. Nešlo teda o dobyvačnú vojnu, ale o vojnu o kontrolu. Napoleon by potrestaním Ruska za jeho drzosť ukázal Európe svoju moc a zabezpečil, aby zvyšok Európy zostal podriadený. Jeho plán spočíval v rozsiahlom manévri cez Vilno, pri ktorom by zničil každú ruskú armádu po častiach, skôr ako sa stihnú zjednotiť. Napoleon dúfal, že vojnu vyhrá do 3 týždňov. Bitka pri Smolensku, ktorá začala 16. augusta a skončila 18. augusta, bola prvou rozsiahlou bitkou tejto vojny. Mesto Smolensk sa ocitlo v plameňoch, keď sa armády zapojili do krvavých bojov, ktoré prebiehali zblízka na predmestiach. Hoci Rusi odolali niekoľkým francúzskym útokom, nakoniec boli nútení ustúpiť ďalej smerom k Moskve. Táto bitka, hoci bola technicky francúzskym víťazstvom, nebola rozhodujúcim stretnutím, ktoré Napoleon potreboval, a bola tiež veľmi nákladná, pretože si vyžiadala 10 000 francúzskych strát. Rusi prišli o 12 000 mužov. Napoleon vážne uvažoval o prezimovaní v Smolensku, ale vedel, že takto by ukázal celej Európe svoju slabosť. Tak nemal na výber a musel pokračovať smerom k Moskve. Barclayho rozhodnutie opustiť Smolensk vyvolalo v Petrohrade rozruch a na jeho miesto tak nastúpil populárny 67-ročný veterán Michail Kutuzov, ktorý už bojoval proti Napoleónovi v bitke pri Slavkove v roku 1805. Kutuzov sa rozhodol pokračovať v ústupe hlbšie do Ruska, no a neskôr sa rozhodol postaviť Napoleónovi pri Borodine, ktoré bolo asi 120 km od Moskvy. 7. septembra Napoleon získal rozhodujúcu bitku, po ktorej tak túžil. Získal ju ale za strašnú cenu. Bitka pri Borodine trvala 12 hodín a zúčastnilo sa aj 300 000 mužov. Bol to najkrvavejší deň napoleonských vojen. V tejto bitke bolo zabitých alebo zranených 35 000 Francúzov a 45 000 Rusov, vrátane kniežaťa Bagrationa. Na konci dňa sa Kutuzov rozhodol ustúpiť a pokračovať o vyčerpávajúcej vojne, hoci sa tým otvorila cesta na Moskvu. Ruská armáda zostala nedotknutá a zničila Napoleónove nádeje na vynútenie ruskej kapitulácie. 14. septembra Napoleon vstúpil do Moskvy. V Moskve ho však čakalo prekvapenie. Bola úplne vyľudnená a prázdna. Zostal v nej len veľmi malý počet Moskovčanov. Moskovský guvernér Fedor Rostopčin totiž nariadil evakuáciu 200 000 obyvateľov mesta a nechal podpáliť zásobovacie sklady. Suché počasie, silný vietor a to, že väčšina domov bola z dreva a slamy, znamenalo to, že tento malý požiar sa rozrastol na požiar, ktorý čoskoro zachvátil celé mesto. Rostopčin nariadil evakuovať aj protipožiarne zariadenia. Napoleon tak nemal žiadne prostriedky na to, aby dokázal uhasiť požiar. Kvôli tomu, že celá Moskva horela, prišiel Napoleon a jeho armáda o zásoby a ukryt a boli nútení uchyliť sa k rabovaniu. Disciplína sa rýchlo rozpadla. Vojaci sa správali ako besní, rabovali, okradali ľudí a znasilňovali ženy. Napoleon strávil v Moskve dokopy 36 dní a dúfal, že sa mu podarí dosiahnuť mierovú dohodu s cárom v Petrohrade. Moskva bola totiž najväčším ruským mestom
a mala veľký kultúrny a historický význam. Napoleon si tak myslel, že jej dobitie prinúti cara Alexandra k ústupu. Odhodlanie cara a ruského ľudu však bolo oveľa pevnejšie, ako Napoleon predpokladal. Napoleon 18. oktobra uvedomil, že vyjednať mier nebude možné a keďže jesenné počasie bolo ešte stále dobré, tak sa Napoleon, ktorý nechcel zostať na zimu uväznený v Moskve, rozhodol nariadiť ústup. Keď sa Napoleon rozhodol opustiť Moskvu, tak v tomto čase jeho armáda mala už len 100 000 mužov. Hoci prežili kruté letné boje, najhoršie utrpenie ich ešte len čakalo. Jesenné dážde zmenili cesty na blatistú polievku a doslova zablokovali Grande Armée. Takto zaseknutú armádu neustále napadali partizánske jednotky kozákov. Kutuzovova hlavná armáda nebola ďaleko a stretla sa s Francúzmi v bitke pri Malojaroslavci 24. oktobra. Hoci bitka znamenala francúzske taktické víťazstvo, Kutuzovovi sa podarilo zabrániť Francúzom dostať sa do bohatých južných provincií a prinútiť Napoleona ustúpiť po zničenej trase, ktorú prišiel. Ústup sa zmenil na chaotický útek, pretože vojaci, ktorí prežili, mysleli len na to, aby sa čo najskôr dostali z Ruska. Morálka vojakov veľmi rýchlo klesala a určite jej nepomohlo, keď Grande Armée pochodovala naspäť cez Borodinské boisko, kde zostali tisíce nepochovaných mŕtvol, ktoré boli na poli zožraté vlkmi. Začiatkom novembra zasiahol Grande Armée nástup ruskej zimy, ktorej Napoleon dúfal, že sa vyhne. Keď teploty klesli na minus 30 stupňov Celzia, vojaci začali trpieť snehovou slepotou. Mnoho vojakov zabludilo a zamrzli a ďalší vojaci sa len zrútili a zomreli na mieste od zimy. Kamarátstvo a morálka medzi vojskom sa úplne vytratili. Vojaci museli platiť zlatý luj za to, že sedeli pri ohni. Dokonca sa vyskytlo aj niekoľko prípadov kanibalizmu. Vojaci požierali umrznutých kamarátov. Keď sa Napoleon priblížil k rieke Berezina, Kutuzov videl šancu, ako ho chytiť do pasce. Ruské sily sa pri Borisove priblížili k zvyškom Napoleonovej armády. Ťažké boje tam trvali od 26. do 29. novembra, keď Napoleonovi holandskí ženisti narýchlo postavili cez zamrznutú Berezinu pontónový most. Jadro Napoleonovej armády potom uskutočnilo chaotický a smrteľne nebezpečný prechod. Grande Armée tak unikla zničeniu za cenu 40 000 strát, z ktorých väčšinu tvorili zbehlíci alebo civilní privrženci tábora. O niekoľko dní neskôr Grande Armée znovu prekročila rieku Niemen. Napoleon 5. decembra vymenoval Murata za veliteľa armády, pretože sa ponáhľal späť do Paríža, aby tak minimalizoval svoje politické dôsledky. Francúzska invázia do Ruska tak zostáva jednou z najznámejších vojenských katastrof v dejinách. Zo 615 000 francúzskych a spojeneckých vojakov, ktorí v júni 1812 prekročili rieku Niemen, sa o pol roka neskôr vrátilo späť menej ako 100 000. Tisíce z tých, ktorí prežili, trpeli omrzlinami alebo hladom a mnohí boli trvalo zmrzačení. Z 500 000 strát približne 100 000 dezertovalo, 120 000 padlo do zajatia, no a mŕtvoli zvyšných 300 000 vojakov boli pochované pod ruským snehom. Napoleon sa z tejto katastrofy nikdy skutočne nespamätal. Hoci rýchlo získal nových bráncov pechoty, nedokázal nahradiť straty v jazdectve a delostrelectve. Medzi tým sa ruská armáda nezastavila na rieke Niemen, ale pokračovala v postupe do Európy. Čoskoro sa k nej pripojili armády Británie, Prúska, Rakúska, no a tým sa začala vojna 6. koalície. Konflikt, ktorý mal zvrhnúť Napoleónovo cisárstvo.